Pokračovanie k Bear Spirit, Wolf Spirit, pomalý zostup hlbšie do vedomia medveďa. Hnedý medveď nie je len silné zviera hôr. Je to pole vedomia, ktoré dostalo tvár tela. Ak bol biely medveď prázdnotou a vlk prepojením, hnedý medveď je stred. Ťažisko lesa, puls zeme, ktorý dýcha pomaly a hlboko. Ako medveď vníma svet, človek vidí obrazy. Medveď číta pole. Jeho prvý jazyk je čuch, druhý je vibrácia, zrak prichádza až potom. Keď vstúpiš do hory, les o tebe vie skôr, než si to uvedomíš. Zmení sa rytmus kroku, zmení sa dých, zmení sa napätie vo vzduchu. Strach má pach, hnev má teplotu, nepokoj má nepravidelný rytmus. Medveď nie je nastavený na konflikt, je nastavený na rovnováhu a prežitie. Keď ťa zaregistruje, v jeho vnútri prebehne tiché vyhodnotenie. Je to hrozba, je to potrava, alebo je to niečo, čo môže pokojne obísť. Vo väčšine prípadov si preň posledná možnosť. To, čo rozhoduje, je tvoj vnútorný stav v prvých sekundách. Tajomstvo priestoru. Ľudia hovoria o teritóriu, medveď však les nevlastní. Je jeho súčasťou. Udržiava sa v ňom rovnováha, nevlastníctvo. Keď medveď uloví alebo nájde potravu, často ju presunie na miesto, kde sa cíti bezpečnejšie. Niekedy ju odtiahne z otvoreného priestoru či od vody do krytu lesa. Nie kvôli morálke, nie kvôli vedomému čisteniu, ale preto, že tak minimalizuje riziko, konkurenciu a napätie. Výsledkom môže byť to, že voda zostáva menej narušená a živiny sa prirodzene rozptýlia v priestore lesa. Nie je to romantický príbeh. Je to inteligencia ekosystému v pohybe. Medveď nie je chaos, je to koncentrovaná sila v rámci prirodzenej rovnováhy. Pred vstupom do hory mnohí ľudia idú do lesa vybiť napätie. Telo sa hýbe, ale myseľ zostáva hlučná. Les to cíti ako tlak. Pred vstupom stačí moment zastavenia. Zhlboka sa nadýchni do brúcha, spomal krok, dotkni sa stromu alebo zeme. Vnútorne si povedz, prichádzam v pokoji. Som host, nie kvôli mágii, kvôli regulácii vlastného tela. Keď sa upokojí nervový systém, upokojí sa pach, pohyb aj rytmus. A medveď číta práve toto. Keď sa stretnete, ak sa vaše pohľady raz stretnú, zostaň pokojný, neutekaj. Útek prebúdza prenasledovací reflex. Zostaň spriamený, ale uvoľnený. Nedívaj sa mu vyzývavo priamo do očí. Hovor pokojne, hlbokým hlasom, pomaly ustupuj bokom, nie chrbtom. V tej chvíli medveď neanalizuje príbehy, vníma stabilitu, predvídateľnosť alebo paniku. Panika je jazyk, ktorý môže spustiť obrannú reakciu. Väčšina stretov vzniká z prekvapenia, z ochrany mláďat alebo z náhleho vyrušenia na krátku vzdialenosť. Medveď nechce riskovať zranenie. Zranenie v divočine často znamená koniec. Vnútorná psychológia medveďa. Medveď je samotár, no nie je odpojený. Je si vedomý svojho okolia neustále. Jeho myslenie je jednoduché a priamočiare. Nie je stratég ako vlk, je optimalizátor energie. Všetko hodnotí cez výdaj a zisk. Ak nepredstavuješ riziko ani potravu, si zbytočný konflikt. A medveď konflikt minimalizuje. V tom spočíva jeho pokoj. Hlbšia pravda, tí, ktorí žijú blízko divočiny, vedia jednu jemnú vec. Keď je človek skutočne vyrovnaný, medveď sa mu vyhne ešte skôr, než si ho všimne. Nie zo strachu, pretože nevzniká napätie, ktoré by ho pritiahlo. Medveď reaguje na disonanciu, harmónia ho nevyrušuje. Nie je nepriateľ. Keď niekto povie, že medvede sú problém, často tým myslí, že hranice sa posunuli. Človek rozšíril svoj priestor a stretol sa s tým, čo tam bolo dávno pred ním. Medveď nehľadá konflikt, hľadá potravu, hľadá pokoj. Strach vytvára príbehy. Realita je tichšia. Medveď ako učiteľ učí vnútornému tichu. Učí sile bez agresie. Učí rešpektu k priestoru, ktorý je spoločný. Les nie je miesto na útek pred sebou. Je to miesto návratu k sebe. A medveď je jeho tichý mních. Keď ho pochopíš, prestaneš ho vidieť ako hrozbu. Začneš ho vidieť ako zrkadlo. A otázka, ktorú ti nastaví, je jednoduchá. Vchádzaš do priestoru v pokoji alebo prinášaš hluk tam, kde zem dýcha hlbšie než ty. Yeah.